Nadácia Pomôže celé Slovensko v týchto dňoch, ako sme spomínali, intenzívne pripravuje už tretí ročník benefičného podujatia, ktoré sa uskutoční 8. septembra tento rok 2013 s názvom Kryštálová reli. Kryštálová reli je jazda historických vozidel s posádkou osobností krišťalového krídla, mediálne známych osobností a detí, ktorým ide nadácia pomáhať. Trasa sa začína v Trenčianských tepliciach, povedie cez Bánovce nad Bebravou, Partizánske, no a skončí sa charitatívnym koncertom v Nitre. O tomto sa budem teraz rozprávať s našimi hostiami, ktorými sú moja kolegyňa Natalia Fonot-Babincová. Dobrý, dobrý večer. dobrý večer. A samozrejme veľmi dôležitý človek tohoto večera a tohoto dňa, Roman Petrenko, režisér celého podujatia a hlavne večerného koncertu v Nitre. Dobrý večer. Pán Petrenko, ja by som možno začala najprv e, s vami alebo otázkou na vás. E, akým spôsobom sa dá režírovať deň, ktorý pomáha deťom? Tak ešte raz dobrý večer. Tento deň samozrejme, ktorý je nekonečný, e, začína skoro ráno a končí až neskoro v noci. Z môjho pohľadu sa režíruje samozrejme e, ako každý iný ťažký program, ale tam, tam ja osobne nevidím špecifikáciu. Druhá vec je, že je to charitativná vec a že jak, jak štáb, tak aj účinkujúci idú s tým vedomí do tejto, do tejto veci, že je to charita a všetci účinkujúci idú zadarmo. Takže to je hlavná vec, myslím si, z toho pohľadu. A presne s týmto vedomím ide do tohto podujatia aj moja kolegyňa Natália. Preto si počas celého večera samozrejme budeme týkať, lebo sa dobre poznáme. <laughs> samozrejme. Natália, ty sa nejako špeciálne pripravuješ na toto podujatie? A špeciálne, no, špeciálne sa pripravuješ v podstate, nepripravuješ sa. Ono ideš tam s dobrou náladou, ideš tam, tam, s tým, že tých celých 24 hodín, keďže je to nekonečný deň, venuješ na niečo, čo má zmysel. A m, ako sme sa s pánom režisérom rozprávali, ešte pred týmto vstupom, tak naozaj podľa toho, ako mi hovoril, že ako to vyzeralo minulý rok, lebo my sme to zažívali skôr ako tí diváci, nie účastníci rally. Čiže z iného uhla pohľadu, tak ako mi to opisoval, tak je to jeden skvelý deň. Ja sa na to veľmi teším, stretneme sa s úžasnými ľuďmi, pretože tí ľudia cez tie dedinky a mestá, cez ktoré prechádza tá rally, sa tešia na tých ľudí. Je mi cťou, že tam teda môžem byť tiež v tom zastúpení. A tá interakcia s ľuďmi, pozitívna nálada, zároveň s prispieť dobré veci. Ja si myslím, že toľko výborných uh, myšlienok, nápadov a pozitívnej energie na jednom mieste, tak to, to je výborné. S nadáciou pomôže celé Slovensko, veľmi intenzívne spolupracuje nadácia teatry a teda televízia teatry, uh -huh. ktorej ty budeš k tzv. zástupcom. Nie len, ja, nie len ja, musím spomenúť aj kolegynka Petra Azacís a kolega Pavol Kirinovič tiež idú. So mnou, keď to tak môžem povedať, či my, čiže my budeme tým týmom uh, teatrik a budeme reprezentovať našu televíziu. Presne tak a za nich dvoch taktiež hovoríš. Myslíš si, že je dôležité a považuješ za dôležité, že sa televízia zapája do podobných akcií? Určite, určite považujem to za veľmi dôležité. Nejme. a nie len televízia, aj ľudia akokoľvek, možno aj známe osobnosti, či už sú tu sportovci, alebo herci, alebo moderátori. Je to jedno. Treba si uvedomiť, že tá televízia má možnosť osloviť veľké masy ľudí, upozorniť na ten daný problém. A ak my vieme tým ľuďom pomôcť, tak to je skvelá možnosť a skvelý prostriedok. A na toto by sa mali, uh, mali využívať uh, Mal by sa využívať mediálny priestor akokoľvek, či už televízny, či už rozhlasový, či už možno divadelné dosky. Natália, možno na záver uh, ti dám takú jednu veľmi súkromnú otázku. Aké pocity alebo emócie v tebe vyvolávajú príbehy niektorých ľudí, alebo ešte obzvlášť ľudí, obzvlášť deti so zdravotným postihnutím, s ktorými sa aj stretneš, ktoré sledujeme, uh -huh. ktoré bežne vysielame, o ktorých informujeme ako televízia. Čo to v tebe vyvoláva? Um, môj taký súkromný názor, keď to môžem povedať, ja obdivujem všetkých tých, ktorí robia rozhovory s takýmito ľuďmi, ktorí moderujú nejaké takéto relácie, lebo to musí byť veľmi ťažké. Veľmi ťažké. Ja to vidím z pohľadu moderátora, diváka, cez tú obrazovku. Nie je tam ten osobný kontakt s tým chorým dieťaťom, s tým chorým človekom. A už je to pre mňa veľmi dojímavé a dotýka sa ma to. Aj každého sa to myslím, kto má trošku empatie a srdca, musí sa o to dotýkať. A práve preto ľudia, ktorí sú v dennodennom kontakte, aj tí zdravotníci, ktorí sa o nich starajú a ľudia, ktorí im chcú pomôcť, tak ako dole klobúk. Neviem, či by som to vedela zvládnuť. Ja som niekedy až príliš precitlivená, takže... V každom prípade aj ako moderátorka oslovuješ týmto spôsobom verejnosť a určite teda apeluješ, aby sa zapojili do akcie. Určite je to. Je, ja by som bola rada teda, keby sa ľudia čo v najväčšom množstve zapojili. Ono na Slovensku niekedy je to ťažké, niek máme rôzne skúsenosti a nie všetky možno akcie uh, neboli použité správnou mierou, ale ja si myslím, že treba sa zapojiť určite. Ďakujem ti a ja ešte určite pripomeniem našim divákom, že počas celého dňa bude televízia teatry prinášať vám, našim divákom, živé vstupy z podujatia, takže určite to sledujte. Budete mať možnosť vidieť teda aj našich kolegov, alebo teda mojich kolegov z televízie teatry, ktorí sa zapájajú do dobrej veci. Natália, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. A uh, budem pokračovať v rozhovore s Romanom Petrenkom, ktorá som už v úvode predstavovala. Uh, je to režisér celého večerného podujatia, ktorý ktorým kryštálovárali vyvrcholí večer v Nitre. Pán Petrenko, ako by ste v podstate opísali celý ten deň, akým spôsobom bude prebiehať, potom sa dostaneme aj k večernému programu. Ako si to majú diváci naši predstaviť? Čo čaká tých, ktorí sa prídu pozrieť? No tak spomnala ste to a ja, ja to pripomeniem, že teatry a ja ako režisér veľmi pekne ďakujem, je náš hlavný spolupracovník v zmysle, že vlastne celý deň bude dávať z toho, z toho celého dňa živé vstupy, takže diváci teatry budú vidieť veľmi presne, čo sa deje. My budeme mať svoj štáb, ktorý bude celú tú trasu dokumentovať, bude dokumentovať to, jak sú jednotlivé osobnosti prijaté v jednotlivých mestách, kde budú zastávky a kde bude samozrejme prebiať zároveň aj zbierka do kasiček. No a e, celé to spracujeme tak, aby večer, jak diváci v Nitre, a tak potom samozrejme neskôr aj diváci teatry e, videli vlastne zostrich celého priebehu tej jazdy. Takže také rezume toho celého budeme púšťať v záverečnom programe v komple komplexnom večer e, v Nitre. Ja by som možno len pre upresnenie spomenula, že celá rally štartuje v Trenčianských tepliciach, no. v zrejme v skorých ranných hodinách. Končí sa teda v Nitre a vrcholí koncertom. Aký program je pripravený pre divákov? No, mali sme niekoľko ciest s pani producentkou Vaškovičovou a musím povedať, že keby sa robila súťaž, súťaž, kto sa dostane do Guinnessovej knihy rekordov a robí nekonečný koncert. Tak myslím, že pani Maria Vaškovičová by určite vyhrala a bola by v Guinnessovej knihe. V čom je problém? Problém je v tom, že každý umelec, ktorého sme oslovili, a i takých, ktorých sme neoslovili a oslovil nás, bol ochotný zadarmo, znovu politikám zadarmo, vystúpiť na tomto, na tomto večeri, na tomto koncerte. No ale samozrejme, my nemôžeme urobiť koncert, ktorý má niekoľko hodín, aj nekonečný. To proste nikto nevydrží. Nikto nevydrží ani sedieť, nikto nevydrží, nevydrží ani stať. No a samozrejme, nevydrží ani divák sa na to dívať. Takže sme boli nútení urobiť istú selekciu, len, len ako, ako, ako taká zaujímavosť pre divákov. Pavel Šporcl, svetoznámy huslový virtuóz, priateľ, sa prihlásil tiež, mimo iné, dobrovoľne, že veľmi rád príde a zúčastní sa koncertu v Nitre. E, mali sme vymyslené číslo s tanečníky Národného divadla z Prahy. A aj tak, takéhoto umelca, aj takéto číslo sme museli nakoniec vyradiť e, z, z nedelného koncertu v Nitre, ale e, prislúbili sme si, že, že to použijeme v nejakom inom programe niekedy na budúce. Uh... Sú rovnako disciplinovaní, účinkujúci, keď vystupujú bez nároku na honorár, ako v prípade, keď ten honorár dostávajú. Dá sa s nimi rovnako dobre spolupracovať, alebo ešte by ste dokonca povedali, že lepšie, ak ide o charitatívnu akciu? V peniazoch to určite nie je. Nestretol som sa počas svojej kariéry s tým, že by niekto inak reagoval, keď je na charitatívne akcie aj zadarmo a inak pracoval. Naopak, naopak nehovorím, že všetci a umelci, ale väčšinou dámy. Pretože tie príspevky, tie filmy, ktoré už diváci teatry videli, tie osudy, pre ktoré vlastne budeme robiť zbierku, sú dojímavé. Samozrejme, špeciálne niektoré dámy sú veľmi dojaté keď to večer znovu uvidia a vlastne si pripomenú vlastne v živom prenose, prečo tam sú a prečo vlastne prišli vystúpiť. Hovoríte o dojati. Ja som podobnú otázku mala aj na moju kolegyňu, ktorá tu sedela spolu s vami. Stáva sa aj vám, že vás rozcitlivejú príbehy ľudí, s ktorými dokonca budete aj spolupracovať počas dňa kryštálovej rely. Tak viete, ja som, ja som, tiež otec a, a, a samozrejme hlavne príbehy detí zasiahnu aj mňa. To je jedna stránka veci a druhá e, poklona môjmu kolegovi, režisérovi Jarovi Vojtekovi, ktorý robil tie štyri filmíky, tie štyri príbehy. E, urobili ich tak fantasticky, že ja keď som ich videl prvýkrát, e, ak si v strižni pracovne, tak sa priznám, že som bol dojatý. To znamená, áno, aj mňa sa to dotýka. To je mimochodom jedna z vecí, prečo, prečo som veľmi rád súhlasil, že idem režirovať tento, tento projekt. Budú sa na večernom koncerte zúčastňovať aj samotné deti, pre ktoré je v podstate celá akcia určená. No, máme tam zástupcov rodiny, rodin, rodičia prídu, áno, nie je to primárne tak, že by, že by, že by deti, deti prišli úplne, jaksi všetké, všetky, pre ktorých je to určené. Nie je to ani možné, myslím si, z organizačného hľadiska, ale niektorí zástupcovia, rodičov, detí tam samozrejme budú. Uh... Pán režisér, v podstate zopakujme si ešte teda najdôležitejšie fakty, ktoré nás čakajú 8. septembra. Čo sa začína ráno? Ako sa to končí večer a koho hlavne pozývame a akým spôsobom ľudia môžu pomôcť celé dobrej veci, ak ich oslovilo to, o čom tu celý čas rozprávame? Tak z, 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 z môjho pohľadu a samozrejme, skúsim samozrejme, to veľmi, veľmi, veľmi popísať postupne, pretože samozrejme neviem presne, akým spôsobom a v akých časoch teatry bude vysiať premestupy. Ale v pondelok je štart v Trenčanských tepliciach. Vydá sa kolona v nádherných, krásnych dobových autách. Kolona, ktorá bude obsadená výraznými a významnými osobnostiami Slovenska. Maroš Kramár napríklad, sa Sklovská, Jožo Golonka a ďalší. Táto kolona pôjde do Nitry, myslím, že do Nitry prídu okolo 18. hodiny, to znamená logicky počas celého dňa na trase, ktorú ste už spomínala, majú možnosť obyvatelia jednotlivých miest sa s týmito osobnostiami stretnúť. Na záver v nedelu v Nitre o pol 9. začína koncert charitatívny, ktorý uzavrie celú akciu. Kon koncert predpokladáme, že bude mať zhruba 2-2,5 hodiny. E, počas tohoto koncertu samozrejme, ale pozor, do 30.12. To znamená vlastne do konca roku budú môcť diváci posielať jak e, jednotlivé dary, príspevky, eventuálne si kúpiť takéto nádherné srdiečko, teda, ktoré mám ja, ale tu mám, vidíte veľký symbol celej tej akcie. Pripomínam, že ho vyrobili práve e, deti. Ano ktoré e, sú mentálne postihnuté. E, ja ešte takisto pripomínam na záver nášho rozhovoru, že televízia a teatry odvysiela nielen priame vstupy z aktuálneho dňa, e, z kryštálovej rely, ale potom následne aj celý záznam z podujatia. Mojím hostom bol uh, Roman Petrenko, režisér. Ďakujem vám veľmi pekne za to, ja že ste veľmi prišli. Pekne, Hlavne želám, aby sa počas toho večera vyzbieralo čo najviac finančných prostriedkov práve preto, aby to pomohlo dobrej veci a aby to vám vyšlo podľa vašich predstav. Ďakujem pekne. Ďakujem za rozhovor.